dnes ste vy prišli k nám. Teda uvidíte, ako to vyzerá tu u nás, kde sa učia budúci učiteľov. Ja verím, že tak ako už dievčatá, teda pardon, pirátky, ševlky, rovnosti povedali, že nájdete to, čo chcete nájsť v spoločnosti. Možno sa niečo dozviete, možno niečo zaujímavé zažijete a verím, že sa vám ten dnešný deň už páči. A možno sa stretneme v lete na Prešovskej detskej univerzite a možno sa s vami stretneme o rokov ako s našimi budúcimi učiteľmi. Takže teším sa, že sú tu. Verím, že to bude pre vás pekný deň a verím, že tie zážitky, ktoré tu prežijete, premeníte na to, že sa budete chcieť učiť trošku. Trošku, nie veľa, trošku. Dobre? Takže